Tento jedinečný prípad v dejinách zločinu zaujal celý svet. Prinášame ďalšie informácie o sériovej vrahyni, ktorá však nezapadá do typického profilu. Chladnokrvne zabila 6 mužov. Znamenala nebezpečenstvo pre každého, kto jej zastavil na diaľnici. Brutálna vrahyňa sliedi v štáte Florida. Hej, pomôžeš mi zarobiť trochu peňazí? Bola to najhoršia osoba, za kou som kedy mala dočinenia. Diaľničná prostitútka sa zmení na sériovú vrahyňu. Nenávidela mužov, práve preto zabíjala. Vôbec nebol problém stlačiť spúšť. Uvidíte neobyčajný príbeh o pátraní po najpovestnejšej vrahyni na svete. Podobala sa skôr na šelmu, skutočne ju bolo treba skoliť. Budem hore v nebi a vy všetci sa budete škváriť v pekle. Sérioví vrahovia. Aniel smrti. Daytona patrí medzi najznámejšie pláže na Floride a je magnetom pre dovolenkárov a amerických dôchodcov. Keď sa schýlovalo ku koncu 80. rokov, nad slnečným štátom sa sťahovali čierne mračná. 1. decembra 1989 polícia objavila opustené auto. Značky chýbajú a nie je na ňom ani jeden otlačok. Majiteľ je nezvestný. Poručík Steve Binegar si spočiatku nerobí starosti. V tomto štáte sa často stretávame s prípadmi nezvestných, pretože Florida je tranzitný štát a priťahuje ľudí doslova z celého sveta. Po strašnom náleze 8 kilometrov od opusteného auta sa detektívy pustia do vyšetrovania vraždy. Polícia sa snaží identifikovať mŕtvolu. Hnilobný rozklad prebieha na Floride veľmi rýchlo. Dôvodom je vlhké ovzdušie, vysoké teploty, ako aj vplyv zvierat a červov. Hlavný analytik z forenzného laboratória Merv Stevens pozná náročný proces identifikovania tiel. Neraz im lekár musí odrezať ruky a poslať ich do forenzného laboratória, kde sa nimi deň dva zaoberám. Je to veľmi nevďačná práca. Nikto z nás sa na ňu neteší, ale niekto to musí robiť. Na základe otlačkov prstov polícia zistí totožnosť obete. Je ňou rozvedený elektrikár Richard Mallory. Utrpel 4 strelné zranenia z revolvera kalibru 22. Mallory bol na ceste do Daytony, keď ho niekto zastrelil a okradol. Išlo však o takmer bezcenné veci. Detektív Brian Jarvis sa pokúša prísť na motív vraždy. Počas vyšetrovania sa zaoberáme všetkými možnosťami, len aby nám niečo neušlo. Polícia sa nemá veľmi o čo oprieť a stopa vychladne. Na to sa stanú 3 vraždy za 3 mesiace. Rozvedený David Spears, zasnúbený Charles Carskadon a otec rodiny Troy Bares. Vyšetrovatelia si všimnú desivú podobnosť všetkých vrážd. Všetky 3 obete niekto zastrelil revolverom kalibru 22, čo je zbraň typická skôr pre ženy. Obyčajne sa nepoužíva na vraždy a zrazu sme mali 3 prípady priamo v strednej Floride. Nejde o silnú zbraň a používa sa predovšetkým na sebaobranu. Z rovnakej zbrane malého kalibru niekto zastrelil Richarda Malloryho. Všetky 4 vraždy sa na seba podobajú. Obete sa nachádzali v aute. Všetci boli muži, belosi v mojom veku, alebo o trochu mladší. Sedadlá vo vozidle boli posunuté úplne dopredu. Ťahalo sa to ako červená niť všetkými prípadmi, čo bolo trochu nezvyčajné. Polícia začne dávať vraždy do súvislostí, ale vrah naďalej striehne na diaľniciach Floridy. Nastúpte! Policajný náčelník na dôchodku Charles Humphries je na ceste domov k svojej 35-ročnej manželke, keď zastaví stopárke.
Počujte, dám vám peniaze, ak vám ide o to. Po smrti piatého muža si polícia s hrôzou uvedomí, že pátra po sériovom vrahovi. Vytvoria špeciálny tím, ktorý má analyzovať vraždy a spraviť profil vraha. Aký typ človeka sa mohol dostať do blízkosti týchto obetí, aby spáchal zločin? Diskutovali sme o všetkých detailoch jednotlivých zločinov. Urobili sme si časovú os, kedy obete zomreli a zoznam všetkých nájdených vecí. Kriminalista Ward Schwab je členom tímu, ktorý hľadá podobnosti, čo by prezradili vraha. Vtedy som si začal uvedomovať súvislosti. Vzhľadom na stav obetí, vyšetrovatelia uvažovali, že vraždiť môže prostitútka alebo niekto, kto sa živí sexom. By a prostitute or someone that was out commissioning for sex. Obeť bola čiastočne obnažená. Navyše sa našli aj odhodené kondómy. Špeciálny tím začne uvažovať o niečom výnimočnom. Je možné, že sériový vrah, ktorého musia chytiť, je žena? Sériový vrahovia. Aniel smrti. Vystúp z auta! Niekto zastrelil piatich mužov. Ich telá a autá našli na diaľniciach Floridy. Tak pohni sebou. Hneď. Okresní detektívy veria, že riešia veľmi nezvyčajný prípad. Majú podozrenie, že hľadaným vrahom je žena, ktorá sa ponúka pri diaľniciach. Tak sa dostáva k mužom, okradne ich a zavraždí. Dovtedy sme nepoznali žiaden prípad sériovej vrahyne. Nevedeli sme, ako postupujú v porovnaní s mužmi, sériovými vrahmi. Piatou a poslednou obeťou sa stal policajný náčelník na dôchodku Charles Humphreys. Vracal sa domov z práce, pomáhal v organizácii na ochranu detí. Počas pitvy sme skúmali jeho telo a mali sme dojem, že v okamihu výstrelu sa práve točil. Ako by sa chcel pokúsiť o útek. Hoci centrálne forenzné laboratórium na Floride dôkladne pátra po dôkazoch, úsilie kriminalistov marí vrahov zmysel pre detail. Laboratórny analytik Merv Stevens dúfa, že sa mu podarí nájsť aspoň jeden otlačok. Osoba, ktorá sa dopustila tohto zločinu, konala veľmi systematicky. Pokúsila sa zahladiť akékoľvek stopy, čo by ju mohli spájať s miestom činu. Keďže vyšetrovateľov frustruje nedostatok dôkazov, nanovo otvoria nevyriešené prípady v nádeji, že nájdu nejaké indície. Zaujme ich predovšetkým prípad nezvestného misionára Petra Simsa. Bol to muž v strednom veku a cestoval sám po floridskej diaľnici. Vyšetrovatelia sa dozvedia, že Simsovo auto stálo opustené nedaleko miesta, kde boli odstavené vozidlá štyroch ďalších obetí. Domnievali sme sa, že môže existovať súvislosť medzi vozidlom Petra Simsa a spáchanými vraždami. V autách ostatných obetí sa nenašli žiadne otlačky prstov. Značky boli odmontované a vo všetkých bolo sedadlo posunuté dopredu. Avšak v Simsovom prípade sa vyskytne zásadný rozdiel. Auto nezvestného muža bolo havarované a vo vnútri sa našiel dôležitý dôkaz. Krvavý otlačok dlane. Otlačok dlane v krvi je veľmi chúlostivý druh stopy. Keď sa ním priveľmi hýbe, zvyčajne sa rozpadne na kúsky. Pre vyšetrovateľov je to prvá konkrétna stopa. Uvažoval som, že sa dotkla čela a všimla si, že tam má krv. Keď chcela otvoriť dvere na aute, siahla do prehlbenej lakťovej opierky a práve tam sme našli otlačok jej dlane. Keby sme ho neodmontovali, neobjavili by sme ho. Nález stopy po vrahyni znamená veľký zlom. Analýza Merva Stevensa má rozhodujúci význam, ale Simsov prípad poskytol ďalšiu dôležitú stopu.
Polícia má správu očitej svedkyne miestnej obyvateľky, ktorá sa v deň havárie nachádzala v blízkosti Simpsonovho auta. Vozidlo bolo následne odstavené. Videla, že pár ľudí pred jej domom použilo jej hadicu. Všimla si, že boli zakrvavení a zmývali si krv. Detektívy sú prekvapení. Tým sa vyšetrovanie zvrtne úplne iným smerom. Z fantómového portrétu, zhotoveného podľa výpovede očitej svedkyne, vyplýva, že nejde o jednu, ale o dve podozrivé páchateľky. Majú teraz vyšetrovatelia pátrať po dvoch sériových vrahyniach? Ohromilo nás to. Pamätám si, že som si najprv pomyslel, ako ďalej. Ale detektívy nemajú veľa času na rozmýšľanie, lebo sa objaví ďalšia mŕtvola. Obyčajne sa na mŕtvom tele vyskytnú nejaké stopy, no v tomto prípade sme nenašli vôbec nič. Vyzeralo to tak, že niekto si dal nesmierne záležať na tom, aby na nebohom nezanechal po sebe stopy. Siedmu obeť identifikujú ako vodiča kamióna a policajta v zálohe Voltera Antonia. Forenzný tím si na mieste činu všimne niečo dôležité. Na jeho rukách sme videli prehlbeniny, otlačky po prsteňoch a náramkových hodinkách. Tieto predmety sme však v bezprostrednej blízkosti nenašli. Keby sa detektívom podarilo nájsť chýbajúce osobné veci, mohli by viesť priamo k vrahovi. Polícia začne rozsiahle pátranie po záložniach na Floride v nádeji, že nájdu dôkazový materiál. $30. Tu sa podpíšte. No vedia, že čas hrá proti ním. Uvedomili sme si, že frekvencia vrážd narastá a vedeli sme, že musíme konať rýchlo, pretože sme nechceli, aby zomreli ďalší ľudia. Polícia zverejní fantómové portréty podozrivých. Zdá sa, že táto osoba nám naháňa strach a zároveň nás fascinuje. Prinášame ďalšie informácie o sériovej vrahyni, ktorá však nezapadá do typického profilu. Ťažko sme sa rozhodovali, či to máme zverejniť, pretože nikdy neviete, ako verejnosť zareaguje. Či nenastane panika, či ľudia budú ochotní spolupracovať. Treba rátať so všetkým. Ale vtedy sme boli pripravení a dali sme to do médií. V priebehu niekoľkých hodín ich zaplavia stovky typov. Kresba ženy sa veľmi podobala na ženu, ktorej som večer predtým zastavil. Oznámili, že podozrivá žena môže byť sériovou vrahyňou a žiadali každého, kto sa stretol s podobnou osobou, aby sa skontaktoval s políciou. Povedal som manželke, asi by som mal zavolať na políciu, čo som aj urobil. Ted Teschner je jeden z mnohých, kto reagoval na naliehavú žiadosť o informácie. Išiel som autom smerom na sever a zastavil som na krajnici, keď som tú ženu zbadal. Pomyslel som si, že ju vezmem, aby jej nejaký muž neublížil. Vtedy som si myslel, že pritom robím dobrý skutok. Povedal som jej, aby nastúpila. Keď sedela vedľa mňa, nervózne klopkala prstami po kabelke. Spýtala sa ma, či ju považujem za prostitútku. Jej otázka sa mi zdala čudná a odpovedal som, nie, myslel som, že ste dáma, ktorá sa potrebuje niekam dostať. Nezastavil som jej so záujmom o takýto druh služieb. Keď to počula, hneď chcela vystúpiť z auta. Teraz môžu vyšetrovatelia začať pracovať na profile podozrivých. Dostávali sme veľmi dobré tipy. Nie stále máme také šťastie. Poukazovali na dve ženy, ktoré sa zdržiavali v oblasti Daytony a zhodovali sa s opisom a náčrtkom očitej svedkyne. Niektorí nám poskytli indície, že bývajú v moteli Fairview pod menom Kemi Marsh Greenová v izbe číslo 8. Požiadali sme kanceláriu šerifa v okrese Volusha, aby skontrolovali záznamy zo záložní, či nenájdu také meno. Vysvetlo, že Kemi Greenová skutočne dala do zálohy pár predmetov. Mali sme lístky zo záložne s vecami, ktoré boli odsudzené Richardovi Mallorymu, radarový detektor a 35 mm kamera. Vyplňte to. Polícia si rýchlo uvedomí, že Kemi Marsh Greenová je falošné meno, no v záložni detektívy získali dôležitý dôkaz. V tom čase sa vyžadovalo dať na záložný lístok otlačky prstov a tie neklamú. Potrebujem váš otlačok palca. A
Lístok okamžitě pošlu do štátného laboratoria na otlačky prstov. Riaditeľka Jenny Ahernová ho nahrá do zautomatizovaného identifikačného systému. Niekoľkokrát som sa snažila nájsť zhodný otlačok v počítači, ale bezvýsledne. Skúšal to aj môj kolega, no nevyšlo to. Zautomatizovaný systém nezahŕňa všetky otlačky, ktoré štát vlastní. Ahernová sa podujme prehľadať celú databázu manuálne. Je to neuveriteľná práca. Veľmi dobre sme vedeli, že ideme hľadať ihlu v kope sena. Vrah je naďalej na slobode a vyzerá to tak, že Ahernovej a jej kolegom potrvá týždne, kým prejdú 100 000 záznamov. Vybrali sme časť kartotečných kariet a fyzicky, holým okom sme preleteli každú kartu a vyraďovali otlačky, ktoré neprichádzali do úvahy. Listovala som prvú časť lístkov zo šuflíka, prezerala som jeden za druhým asi 15 minút, keď som zrazu našla podobný otlačok. Ani som nedýchala od vzrušenia, že sa nám zrejme podarilo nájsť tú ženu. Neveriacky som sa dívala na kartu a viackrát som ju porovnala s otlačkom. Vedeli sme, že sa pátra po Beloške. Otočila som kartu a naozaj išlo o Belošku. Bola som celá bez seba. Otlačok prsta ženy zo záložne patrí Eileen Vornosovej. V minulosti ju zatkli za vlastníctvo bubienkového revolvera na 9 nábojov kalibru 22. Mysleli sme, že danú osobu musíme jednoznačne dôkladne preveriť. Vyšetrovatelia musia získať podrobné informácie o hlavnej podozrivej. Ahoj, koľko berieš? No tak. Pohybovala sa v kruhoch známych pre drogy, alkohol a prostitúciu. Zdalo sa, že ju to stále ťahalo späť do okresu Voluša. Preto sme sa rozhodli nasadiť do terénu sledovacie týmy, hoci vyhliadky na úspech boli nízke. Tým začne prehľadávať Daytonu v nádeji, že vystupuje Vornosovú. Mike Joyner je jeden z tajných policajtov, ktorí sliedili po baroch, zatiaľ čo jeho kolega Tom Tittle patril k jednotke, ktorá ich istila. V podstate sme boli rozdelení na zmeny. Ja a zo pár ďalších sme mali službu okolo polnoci, takže cez deň sme spali a v noci chodili po meste. Snažili sme sa dostať do barov a pochybných štvrtí. Joyner sa vydáva za drogového dílera z Georgie, ktorý si prišiel na Floridu užívať. Chodili sme z jedného baru do druhého a dali sme si pivo. Stopa po Vornosovej ich zavedie do známeho baru motorkárov Last Resort. Bolo to dosť unikátne. Zo stropu viseli podprsenky a ženská spodná bielizeň. Očividne sa tam vyzliekli a zavesili si tie veci na strop. Pripevnili ich štipcami a podobne. Majiteľ Al Bulling potvrdí, že Eileen pravidelne navštevuje jeho bar. Obyčajne pije so svojou lesbickou priateľkou Tyriou, s ktorou chodí takmer rok. Zvykla sem chodievať so svojou priateľkou Ty. Dali si tu pár piv, posedeli nejaký čas a potom sa zdvihli na odchod. Na ďalší deň prišli znovu. Niekedy som ich pár dní nevidel. Boli to zákazníčky ako hocikto iný. No dni sa míňajú a žiadna z nich sa neukáže. Detektívy sa dozvedia, že Tyria sa rozišla s Eileen Vornosovou, čo jej zlomilo srdce. Obávajú sa, že Eileen možno opustila mesto. Nakoniec raz v noci som mal šťastie. Vošiel som do baru a ona tam sedela. Vyšetrovatelia nakreslili jej portrét, ako vyzerá. Nemal som pochybnosti, že žena, ktorú som uvidel pri bare, bola Eileen Vornosová. Nepomôžeš mi zarobiť nejaké peniaze? Nie, nemám záujem. Vypadni odtiaľ. Dala mi jasne najavo, že je lesba a dievča z ulice, že takto si zarába peniaze.
Zahnali konečne detektívy vrahyňu do kúta. Štátny zástupca Dave Damore vie, že riziko je vysoké. Keby sa jej podarilo ujsť spod dozoru tajných policajtov a zase niekoho zavraždiť, viete si predstaviť, že by sme skupine novinárov nedokázali vysvetliť, prečo sme stratili hlavnú podozrivú, prečo nám unikla a zase vraždila. Dáš si niečo? Jasne. Naláka Joyner prefíkanú Vornosovú do svojej pasce? Musí zajistiť dôkazy, aby ju polícia mohla obviniť z vraždy. Ak zlyhá, Vornosová ostane na slobode a možno zabije ďalších mužov. Sérioví vrahovia. Aniel smrti. Šesť mužov je mŕtvych a jeden, Peter Seams, je nezvestný. Vyšetrovatelia vystupovali a sledujú hlavnú podozrivú Eileen Vornosovú v známom bare motorkárov Last Resort. No ide o nesmierne riskantnú hru. Myslel som si, keď sme ju našli a vieme, kde je, nesmieme ju stratiť. Nechcem sa stať jej nasledujúcou obeťou. Dáš si niečo? Jasne. Poprosím dve. Tajný policajt Mike Joyner potrebuje rýchlo pevné dôkazy, nech môže štát obžalovať Vornosovú z vraždy. Ako to ide? Ide to. Ak operácia zlyhá, môžu zomrieť ďalší muži. Chcela cigarety, tak som jej ich kúpil. Nemala žiadne peniaze. Chceš cigaretu? Áno. Keď sa Joyner zblíži s Vornosovou, jeho ochranný tím neďaleko to nervózne sleduje. Moja skupina bola nasadená na ulici rovno oproti baru. Ďalší stáli trochu nižšie. Všetci sme mali mikroporty, teda počuli sme celú konverzáciu, lebo aj Mike v bare mal na tele mikrofón s vysielačkou. Prečo sa tady motáš? Chceš so mnou súložiť, či čo? My, vyšetrovatelia, sme komunikovali aj s tajnými policajtmi, ktorí boli v bare. Dvaja z nich odviedli skvelú prácu. Osobne si ich nesmierne vážim, ako aj všetkých tajných, čo to dokážu. Keď sú tajní Vornosovej v petách, tým, ktorý všetko odpočúva, sa trápi nad ďalším postupom. Môj problém spočíval v tom, že ako hlavný prokurátor môžem niekoho obžalovať na základe dôkazov, no dovtedy som žiadne dôkazy nemal. Prakticky sme mali iba veľa prípadov. Mohli sme ju dať do súvislosti s mnohými miestami činu, ale nemohli sme k nej priradiť zbraň. Máš tam kľúč od tvojej hotelovej izby? Ideme tam? Nie. Polícii ide o to nájsť vražednú zbraň. Ak Vornosová vlastní revolver kalibru 22, bol by to rozhodujúci dôkaz. Vážne som veril, že v tom kufri mala zbraň. Čo máš v tom kufri? Niečo sexy na neskôr? Do pekla, prestaň. Kúpim ti ďalší, len sa upokoj. Situácia sa začala vyostrovať, lebo nám bolo jasné, že ju nesmieme stratiť a samozrejme v prvom rade nám išlo o bezpečnosť tajných policajtov. Povedal som, že ju musíme zatknúť. Nemôžeme ju nechať odísť na Harlejke. Či som si myslel, že sa stanem jej ďalšou obeťou? Áno, dnes som si istý, ale mal som rodinu a jednoznačne som sa k nej chcel vrátiť živý. Plán znie takto. Joyner má vylákať Vornosovú vonku, aby ich ozbrojení policajti mohli obok zatknúť. Tým by sa neprezradila rola Joynera ako tajného policajta. Povedal som jej, idem zohnať izbu v moteli, donesiem ti kľúč. Musíš sa okúpať, lebo smrdíš. Všetko v poriadku? Počkaj tu, dobre? Povedal som, obaja smrdíme. Neumývali sme sa 2 či 3 dni. Ručím ti, že obaja potrebujeme vodu a mydlo. Hej, pozri sa, čo mám. Pozri sa, čo som zohnal. Ber kufor a ideme, tak poď. Vezmem si pivo. Stáť! Polícia! Čo to má znamenať? Ruky za hlavu. Čo to má znamenať? Nič som neurobila. Museli nás spolu naložiť na zadné sedadlá policajného auta a vtedy som do nej dosť tvrdo skočil. Prečo sme tu? Neviem. Zrejme si myslia, že som niekoho zabila. Nakoniec, keď bolo po všetkom, nastal pokoj ako po hurikáne. Detektívy dúfajú, že v kufri Vornosovej nájdu vražednú zbraň. Žiadna tam však nie je.
Keď niekoho zatkneme, sú isté predpísané časové limity, ako dlho ho smieme držať vo vyšetrovacej väzbe podľa typu prípadu. Čas bol teda proti nám. Polícia môže Vornosovú obviniť iba za nevyriešený prípad držania strelných zbraní koncom 80. rokov. Majú vážne obavy, že pre nedostatok dôkazov ju nemôžu obviniť z vraždy a Vornosová sa zakrátko vráti do ulíc. Dal som vyšetrovateľom jasne najavo, že sa priveľmi poponáhľali. Bol som z ich rozhodnutia veľmi nešťastný. V tom čase som nemal dôkazy, aby som mohol začať úspešne trestné stíhanie. Ak chcú detektívy obžalovať Vornosovú z vraždy, musia dokázať jej súvis s miestami činu. Laboratórny analytik Merv Stevens môže konečne porovnať krvavý otlačok dlane, ktorý našiel v aute nezvestného muža Petra Seamsa, s otlačkom zatknutej Vornosovej. Keď mám fotografiu, snažím sa nájsť identifikačné znaky. V tomto prípade sa ohnutá línia na nájdenom otlačku vyskytuje aj na otlačku dlane v atramente. Potom som hľadal jedinečné znaky, aj tie sa nachádzajú na oboch fotografiách. Dospel som k rozhodnutiu, že vo vozidle Petra Seamsa išlo o otlačok jej dlane. No otlačok dlane v tomto prípade nepomôže. Polícia nenašla Seamsovo telo. Bez mŕtvoly sa nedá dokázať, že bol zavraždený. Čas sa kráti. Detektívy sa pustia do pátrania po Tyree Moorovej, druhej podozrivej žene na fantómovom obraze a Vornosovej bývalej priateľke. V tom čase sme nevedeli, do akej miery s tým súvisela Tyree Moorová. No museli sme ju nájsť, lebo sme mali pocit, že to je dôležité. Policajti vysliedia Tyree v dome jej sestry v Pensylvánii. Slečne Moorovej som chcel ponúknuť príležitosť nielen preto, aby mi mohla pomôcť podoprieť obžalobu, ale aby mi dokázala, že je nevinná. Mal som pocit, že najlepšie bude, ak jej navrhneme, aby nám asistovala pri vyšetrovaní a spravila fingovaný telefonát s Eileen Vornosovou, v ktorom sa mali rozprávať o tom, čo sa stalo. Polícia si uvedomuje, že Tyree môže byť kľúčom k zaisteniu priznania Vornosovej. Jej priznanie bolo rozhodujúce, aby sme prípad vyriešili, aby sme z fázy podozrení, že to bola ona, mohli prejsť k obžalovaniu danej osoby. Tyree súhlasí, že pomôže. Polícia nastaví pascu. Začínam mať strach. Vážne nevidím dôvod, prečo by si sa mala báť. Strašne sa bojím. Nedopustím, aby si sa dostala do ťažkostí. Sedeli sme pri tom a počúvali. Bola z toho veľmi nervózna. Bála sa, lebo očividne k Eileen naďalej niečo cítila. Nepôjdem za mreže pre niečo, čo si spravila ty. To nie je fér. Nemyslím, že chcela ísť za ňu do väzenia. Nebola až taká zalúbená. Nič si neurobila. Evidentne ma viac neľúbiš, nedôveruješ mi a vôbec chceš, aby som mala problémy pre niečo, čo si sama spravila. Počúvaj, počúvaj. Prestaň plakať a počúvaj ma. Nemôžem za to. Zomrela by som pre teba. Naozaj. To je pravda. Ochotne by som pre teba zomrela. Budem na teba čakať na druhom svete. Ľúbim ťa. Vážne. Veľmi ťa ľúbim. Neviem, či mám ďalej žiť, alebo... Nedopustím, aby si šla za mreže. Keď bude treba, priznám sa. Eileen, máme 6 zavraždených obetí. Zaujíma ma? V prípade nastal rozhodujúci moment. Napriek fingovanému telefonátu s Tyreeou, polícia potrebuje plné priznanie od Vornosovej, ak ju chce obžalovať z vraždy prvého stupňa. Keď polícia začne vypočúvať Vornosovú, obhajca Michael O'Neill oboznámi svoju klientku s jej právami. Keďže som právny obhajca obvinenej, mojou úlohou je zastávať jej záujmy. Snažil som sa ju presvedčiť, aby sa k ničomu nevyjadrovala, k ničomu sa nepriznala a podobne. Povedal som jej, že má právo mlčať. Poradil som jej, nech ho využije a ja budem rozprávať za ňu. No čokoľvek som navrhoval, odmietla. Osem dní po zatknutí jej polícia konečne položí zlomovú otázku. Chcem vedieť, či sa Tyree
podieľala na zabíjaní. Ja som zabíjala. Bola som to ja. Tak, a teraz ma posaďte do elektrického kresla. Sústredila sa jedine na svoju priateľku, chránila ju. Dala najavo, že jej absolútne nezáleží na vlastnom osude. Policajná taktika presvedčiť Eileen, že musí uchrániť Tyriu pred stíhaním, sa oplatila. Vyšlo to len vďaka tomu, že mala vzťah s Tai Morovou, čím prejavila istú mieru ľudskosti. Pokúsila sa ochrániť svoju Tai. To jej musíme nechať. Bola to jediná slušná vec, ktorú som ju videl urobiť. Čím viac rozprávala, tým viac som si uvedomoval, že to pre ňu bude mať kruté dôsledky. Väčšinu času som bola opitá na mol. Nezáležalo mi na ničom. Bola som profesionálna prostitútka. Dačo som im natárala. Vôbec nebol problém stlačiť spúšť. Forenzný psychológ dr. Glenn Keddy je šokovaný, aký obraz sa vynára o Vornosovej, ako sklzla do sveta zločinu a prostitúcie. Bolo jasné, že táto žena mala výnimočnú, nanajvýš pohnutú minulosť. Viem, že ako dieťa zažila nespočetne veľakrát pohlavné zneužívanie. Matka ju opustila a otec bol pedofil. Vornosová vyrastala u svojich starých rodičov. Keďže starý otec Lori Vornos ju brutálne bil, mladá Eileen sa rýchlo naučila potlačiť emócie a používať akékoľvek prostriedky, aby sa presadila. Vo veku 7 či 8 rokov bola nadmieru pohlavne vyspelá. V spisoch sa uvádzalo, že ju prezývali cigaretová svinia. Myslím, že keď mala 8 či 9 rokov, striedala sexuálnych partnerov, ponúkala orálny sex alebo súlož za cigarety a peniaze. Všetky jej zážitky z výchovy a to, ako fungovala, súviselo s nesmierne traumatickými príhodami v detstve. Myslím si, že jedného dňa si Eileen povedala: stačilo mi, mám dosť. Nebudem sa viac rozdávať, odteraz budem brať. A čo viac mohla brať ako životy tých mužov? Keď si detektívy zaistili dôležité priznanie, ďalšou prioritou je nájsť nesporné dôkazy, aby sa obžaloba nedala spochybniť. Existujú nejaké osobné veci, ktoré ste daným obetiam odsudzili a niekam schovali? Nie, vyhodila som ich von oknom počas jazdy. Detektívy prídu na úschovnú skrinku, ktorú si Vornosová prenajala pod pseudonymom Kemi Marsh Greenová. Odhalí sa krutá pravda. Vornosová hromadila osobné veci, ktoré ukradla zavraždeným obetiam. Vo väčšine prípadov išlo o osobné veci mužov. Tašky, hodinky, prstene. Možno to boli suveníry, alebo sa tak pokúšala zatajiť identitu obetí. Podarilo sa nám však podľa zoznamu vecí od príbuzných zistiť, čo ktorej obeti patrilo. Pre políciu sú to dôležité dôkazy. Pre rodiny obetí spomienka na svojich milovaných. Je tu vlas. Daj to do vrecka. Medzi vecami je aj kefa na vlasy. Požiadajú syna Petra Simsa, aby ju identifikoval. Vzal tú kefu do ruky a hlas sa mu rozochvel. Povedal: môj otec mi touto kefou česal vlasy, keď som bol malý. Pamätám si, ako mi do očí vhrkli slzy a takmer som sa rozplakal. Dodnes mám pred očami obraz toho chlapca, ktorý si spomína na to, ako mu otec v detstve česal vlasy. Remembering his father brushing his hair with that hairbrush brings tears to my eyes. Vystúp z auta. Čo to robíte? Čo to robíte? Polícia má priznanie a dôkazy, ktoré spájajú Vornosovú s obeťami. No ak chcú prípad uzavrieť, potrebujú vražednú zbraň. Keďže Vornosová nemá čo stratiť, zavedie ich na malý most, nedaleko baru Last Resort.
Vzala zbraň, revolver kalibru 22, pár pút a vreckový nôž. Zabalila ich do plátenej tašky a hodila ju do vody, tak ďaleko, ako vládala. Pátral po nej potápačský tým a takmer okamžite tašku našli. Ale Stevens si kvôli rozhodujúcim dôkazom robí nesmierne starosti. Dal som potápačom i ostatným inštrukcie, aby nájdené veci vložili do vedra s vodou, pretože keď sa dostanú na vzduch, zrejme začnú i hneď hrdzavieť. Revolver ostal celý dosť dlho na to, aby poslúžil ako dôležitý usvedčujúci dôkaz proti Vornosovej. Obvinili ju zo 7 vrážd a náš odborník na strelné zbrane dokázal v 3 či 4 prípadoch jednoznačne potvrdiť, že pri spáchaní zločinov bol použitý daný revolver. Polícia má teraz dostatok dôkazov a súdny proces sa môže začať. Stanoví sa dátum prvého pojednávania s Eileen Vornosovou. Verejnosť je v šoku, keď sa z éteru dozvie o jej zločinoch. Podľa úradov ide o prvú skutočnú sériovú vrahyňu. Ale nastane nový zvrat. Vornosová tvrdí, že vrážd sa dopustila v sebaobrane. Svetové médiá musia vyčkať na proces Eileen Vornosovou. Stane sa prvou odsúdenou sériovou vrahyňou v dejinách Floridy? Sériový vrahovia. Aniel smrti. Eileen Vornosovú zatkli a obvinili zo sériovej vraždy 6 mužov. Vôbec nebol problém stlačiť spúšť. Navrhuje, že sa prizná k 6 vraždám, ak to súd vezme ako poľahčujúcu okolnosť a zmení trest smrti na doživotie. Ja som zabíjala, bola som to ja. Ale súd jej návrh zamietne. V procese s Vornosovou jej pôjde o život. Zbite ma, znásilnite alebo zabite. V prípade Eileen Vornosovej išlo predovšetkým o to, že išlo o ženu, sériovú vrahyňu. Preto jej chcel štát udeliť trest smrti. Najprv sa pojednáva vražda Richarda Malloryho, prvej obete Eileen. Vornosová tvrdí, že konala v sebaobrane. Zastrelili ste ho okamžite, nedali ste mu šancu niečo povedať však? Čo som mala urobiť? Spustiť stopky a začať sa dohadovať s chlapom, ktorý ma chcel zabiť? Tvrdila, že jej oceľovým lanom priviazal krk o volant a porezal ju do krvi. Chcel ma zabiť. Chcel ma zbiť na smrť, zaškrtiť ma. Ale keď sme dané vozidlo objavili, nenašli sme tam žiadnu krv, žiadne stopy, ktoré by dokazovali, že bola priviazaná o volant. Výpoveď Vornosovej nie je presvedčivá. Bývalá priateľka Tyria, ktorá nie je obvinená z ničoho, vystupuje v procese ako korunná svedkyňa. Sedeli sme na zemi a pozerali televízor, keď z nej zrazu vyšlo: musím ti niečo povedať. Spýtala som sa, čo? Povedala mi, že v ten deň zastrelila jedného muža. Nahrávka ich telefonického rozhovoru je silným dôkazom proti Vornosovej. Neviem, či mám ďalej žiť, alebo radšej... Nie, Taj, počúvaj. Čo, ak mi neuveria? Taj, počúvaj ma. Nedopustím, aby si šla za mreže. Keď bude treba, priznám sa. Uznajú ju vinnou a sudca uloží najvyšší možný trest. V mene guvernéra štátu Florida bude obžalovaná Eileen Carol Vornosová, popravená na elektrickom kresle. Nech sa Boh zmiluje nad vaším telom. Vornosovej tvrdenie o sebaobrane ju nezachránilo pred trestom smrti. Svine! Ale sudca nedovolil obhajcom Vornosovej prezentovať dôkazy, že jej prvá obeť Richard Mallory bol v minulosti súdený pre pokus o znásilnenie. To, že ho pred rokmi odsúdili, ešte neznamenalo, že strieľal. Ona mala pri sebe zbraň. Ona ju vytiahla a zastrelila ho. Keď nám porota oznámila, že odporúčajú sudcovi, aby Eileen Vornosovej udelil trest smrti, bol som spokojný, chápal som to, nemal som žiadne pochybnosti. Rozumy, srdce mi vraveli, že to je správne rozhodnutie. V marci 1992 Vornosová odmietne vypovedať o vraždách Charlesa Humphreysa, Troya Barresa a Davida Spearsa.
Pravdepodobne by som dostala ďalšie dva tresty smrti. A v Pasku a Dixone ma odsúdia na ďalšie dva. Koľkokrát ma chcete zabiť? Neskôr v júni 1992 sa Vornosová priznala k vražde Charlesa Carskadona. Vo februári ju uznali vinou z vraždy Waltera Jeana Antonia. Mala na krku 6 trestov smrti. Pozostalí obetí verdikty uvítali. Strelila do neho 7-krát. Bola to zlý. Strašne zlý človek. Keďže telo Petra Simsa sa nikdy nenašlo, Vornosovú neobvinia z jeho vraždy. Kým Vornosová čaká v cele smrti, jej obhajcovia pripravujú odvolanie proti rozsudku. Ak sa im podarí dokázať, že je duševne chorá, môže sa vyhnúť trestu smrti. Máte právo odvolať sa. Urobí to za vás pán Glazier? Bodaj by vám znásilnili ženu a deti. No Eileen Vornosová tvrdí, že je duševne zdravá. Prikáže svojim obhajcom, aby sa neodvolávali proti trestu smrti. Akceptujú jej želanie. Sama si zvolila smrť. Dobrovoľne chcela byť popravená. Budem hore v nebi a vy všetci sa budete škvariť v pekle. Nemusela byť popravená. Mala možnosť odvolať sa proti rozsudku, čím by ju štát nemohol len tak ľahko popraviť, hoci išlo o sériovú vrahyňu. Zmierila som sa so svojím Bohom a poprosila ho o odpustenie. V roku 2002 čakala Eileen Vornosová v cele smrti už 10 rokov. Rozprúdi sa debata, či ju vôbec majú popraviť. Doktor Glenn Keddy hodnotí jej zdravotný stav pred takým trestom. Dospel som k záveru, že táto žena bola extrémne psychicky labilná. Teda nemohli ju popraviť, pretože trpela silnou schizofrénnou poruchou. Ale štát rozhodne, že Vornosová môže byť popravená. Je čas. 9. októbra 2002 o 9:45 opúšťa Eileen Carol Vornosová svoju celu naposledy. Bola ochotná zomrieť. Očakávala, že jedného dňa sa vráti na zem a príde tu splniť veľmi dôležitú, veľkú úlohu. Ak odhliadneme od vražd, jej život svedčilo neskutočnej bezmocnosti, slabosti a strate. V zásade všetky jej choré predstavy sa týkali toho, že začne nový život. A tak sa nevedela dočkať, kedy sa tak stane. Vornosová dostane smrtiacu injekciu. Jej posledné slová zneli presne takto. Chcela by som povedať, že teraz odletím, no vrátim sa späť s Ježišom. Presne ako vo filme Deň nezávislosti. 6. júna prídem na veľkej vesmírnej lodi. Vrátim sa sem. Rok po jej smrti Hollywood predstavil film podľa námetu zo života Vornosovej. Niektorí z tých, čo poznali ženu v skutočnom živote, sa dívajú na fiktívnu postavu inými očami. Viem, že Hollywood sa pokúsil vykresliť ju ako citlivú, sympatickú osobu, ktorú k vraždeniu dohnali okolnosti, ale to nebola Eileen Vornosová. Daj mi tú prekliatú zbraň! Podľa mňa Eileen Vornosová nemala byť popravená. V mojich očiach to bola strašne tragická postava. Jej duševný stav sa neustále zhoršoval, zrejme od 4. roku jej života. Všetko, čo zažila, bolo tragické.